Vitajte v dobe, kedy si profesionálni športovci zakladajú OnlyFans, aby mali čo žrať. Táto teta zarobila $900,000 za celú svoju kariéru basketbalistky. Celkom dosť, ne? Za týždeň na OnlyFans zarobila 1,5 milióna. A Liz Cambridge nie je žiadnou výnimkou, preto si dneska ukážeme niekoľko prípadov, kedy si športovci povedali, že ukázať trošku viac cecku ma nezabije, ak mi to za týždeň kúpi Géčko. A nejde len o ženy, robia to aj muži. Poďme teda spolu zistiť, prečo to tak je. Pri zárobkoch 900,000 si možno poviete, jaká chamtivá mrochta. To musí byť šlapka zo záľuby. Normálni športovci by si nikdy nezaložili OnlyFans. Veď zarábajú toľko tuke. Či? Realita je taká, že vo väčšine športov si aj na vysokej úrovni ledva zarobíš na tresku s rožkom. Napríklad taký priemerný olympijský atlet si športom zarobí cca 15,000 ročne. Áno, počuješ správne, ten jebákový mastnovlasý čávo, čo ti robí hranolky v Mekáči, zarába skoro rovnako ako čávovci, čo súťažia o medaily na takýchto štadiónoch. A jasné, v sponzoringu sa točia ťažké milióny, ale to je iba pre tú úplnú špičku tých najpopulárnejších športov. Takže z curlingu asi generačné bohatstvo nezískaš, ale keď robíš taký futbal alebo tenis, tak si v podstate úplne zahojený. Sajk! Tuto je OnlyFans finalistu Wimbledonu Nika Kyrgiose a tuto je OnlyFans futbalistu Douglasa Costu, ktorý hral víkendovú ligu za taký detinský klub, asi to nebudete poznať, Bayern Mníchov. Ale to nedáva zmysel, títo čavovci už na 100% zarábajú bomby, tak na čo zo seba robia mužské No lebo OnlyFans chce ísť do mainstreamu, pretože vo svojej oblasti virtuálneho pasáctva je naozaj ultra úspešný. OnlyFans má ročný zisk 1,3 miliardy. Crazy je ale to, že má iba 42 zamestnancov. To vychádza na zisk 31 miliónov na jedného zamestnanca. To je viac ako Apple. Mužská osamelosť je skrátka veľmi dobrý biznis. Čo ale OnlyFans potrebuje, aby ďalej rástol, musí sa normalizovať. Pretože spoločnosť OF modelkami stále celkom pohrda. Jak sa hovorí, OnlyFans detected, opinion rejected. Preto tá firma platí ťažké peniaze športovcom, ktorí sú ochotní ukázať pucku. Srandujem, nedávajú tam nič také, sú to len zákulisné zábery, vlogy. Nuda. Takže ak máš slabú chvíľku a chceš vidieť niečo spicy, tak chod na OnlyFans úspešnej bobistky a slobodnej matky 3 detí, ktorá je akokoľvek dobrá vo svojom športe s zarobením riť paluvu. A keď chceš vidieť viac takýchto videí, tak mi bachni follow. Díky moc.